Vítame vás pri počúvaní podcastu Združenia Fénix Spotrebiteľ a právo v praxi. Dnes sa budeme rozprávať s notárom, pánom doktorom Jurinom, a našou témou je dedické konanie a dlhy poručiteľa. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie, pozdravujem aj poslucháčov. Dedické konanie sa spája so smutnejším obdobím v živote človeka, je však dôležitou súčasťou pri prechode práv z poručiteľa na dedičov. Mohli by ste vysvetliť, aká je úloha notára pri dedickom konaní? Úloha notára je pri dedickom konaní zásadná. Môžu si to poslucháči predstaviť tak, že notár vykonáva v podstate všetky tie úkony týkajúce sa dedického konania od jeho začiatku až po samotné vydanie konečného meritórneho rozhodnutia o veci. Zisťuje okruh dedičov, zisťuje majetok, ako aj dlhy poručiteľa, a v prípade, ak na to nepostačujú jeho systémy alebo registre, ktoré má k dispozícii, tak k tomu prispievajú aj samotné výsluchy účastníkov konania, ktorí mu vlastne upresnia, kde je potrebné hľadať či už majetok alebo dediča, prípadne aj pasíva, čiže dlhy poručiteľa. Na základe tohto ono vykoná takú prácu, ktorej výsledkom je na samotnom závere toho dedického konania vydanie rozhodnutia, ktoré má názov uznesenie o dedičstve, ako meritórne rozhodnutie vo veci samej. Ja ešte by som možno doplnila, že poručiteľ je ten, kto zomrel. Áno, poručiteľ je ten, kto zomrel, a notár koná na základe poverenia súdu, kde mu ho príslušný súd, v ktorého obvode on má sídlo, poverí, aby v danej dedickej veci po konkrétnej osobe on konal. Znamená to, že v dedickom konaní si nie je možné vybrať notára, v dedickom konaní si notár nevyberá dedičov, ale podľa schváleného rozvrhu práce notáru pre jednotlivý súd je notárom prideľovaná dedická agenda, tzv. Dedické spisy, a tento princíp môže byť najčastejšie používaný územný a časový princíp, prípadne kombinácia týchto dvoch, a niektoré súdy v poslednej dobe prechádzajú aj na náhodný princíp prideľovania dedických konaní. Prvotný úkon, aby vôbec mohol notár vo veci konať, je jeho poverenie okresným súdom. Na základe tohto poverenia notár už môže konať ako samostatný subjekt, jeho úkony sa považujú za úkony súdu a koná v mene súdu. Aj samotné rozhodnutie je vydané v mene toho príslušného súdu, pod ktorý notár spadá, alebo v ktorého obvode má pridelené sídlo. Už ste uviedli, že na záver toho dedického konania notár vydá rozhodnutie. My sa v našej praxi pri prechode dlhov stretávame s rozhodnutím, ktoré vydá notár v súvislosti s tým dedickým konaním, pričom listiny, s ktorými sa my stretávame, nesú názov uznesenie alebo niekedy osvedčenie o dedičstve. Sú obe pomenovania správne? Sú obe pomenovania správne, a základný rozdiel je v tom, že kým nenadobudol účinnosť civilný mimosporový poriadok, tak notár vydával osvedčenia o dedičstve. V prípade, ak s týmto dedičia súhlasili, v prípade, ak nebolo možné uzavrieť medzi dedičmi dohodu, pripravil návrh uznesenia a toto uznesenie podpisoval už priamo súdca na okresnom súde. Keďže stále je možnosť sa stretnúť s osvedčením o dedičstve, lebo máme prechodné ustanovenia v civilnom mimosporovom poriadku, že konania začaté pred účinnosťou tohto právneho predpisu sa dokončia podľa občianskeho súdneho poriadku, je týchto konaní už veľmi málo, a tie osvedčenia o dedičstve už v praxi veľmi ani nebadať. Skôr sú to také listiny, ktoré majú dedičia odložené doma pred samotnou účinnosťou tohto civilného mimosporového poriadku. Podľa tohto civilného mimosporového
poriadku vydáva uznesenie notár priamo v mene súdu a všetky úkony, ktoré notár v tomto konaní urobí, sa považujú za úkony súdu. Je to trošku iné postavenie notára, ako bolo podľa občianskeho súdneho poriadku. To sú také dva základné rozdiely medzi týmito listinami, ale obidve tie listiny hovoria o tom v skrátenej podobe pokomenedické konanie, kto je dedič a čo je predmetom dedickej dohody. To sú tie základné náležitosti tej. V tom osvedčení o dedičstve sa vyskytovalo pomenovanie notár a v uznesení sa vyskytuje pomenovanie notár ako súdny komisár. Je to takto správne? Dalo by sa povedať. Tieto uznesenia podľa civilného mimo sporového poriadku sa vydávajú s názvom uznesenie. Je tam hneď na začiatku uvedené, ktorý súd ho vydáva a že je vydané súdnym komisárom tým a tým notárom, aby sme poslucháčov nejakým spôsobom nemotali. Táto forma, alebo už podľa týchto právnych predpisov, podľa civilného mimo sporového poriadku, sú tieto uznesenia vydávané už notárom ako súdnym komisárom a tie listiny osvedčenia o dedičstve, tie už fakt by mali byť len niekde doma odložené, lebo už to nejakú tú dobu platí tento právny predpis. Aký je však postup notára v súvislosti s dedickým konaním? Odkiaľ získava informácie o majetku a dlhoch tej osoby, ktorá zomrela, alebo bola vyhlásená za mŕtvu? Základný postup v tej dedickej agende, aby mali poslucháči taký ucelený prehľad, je, že v prípade, ak je osobe vystavený úmrtný list, príslušná matrika zašle tento úmrtný list okresnému súdu, on na základe toho začne dedické konanie, vydá poverenie pre konkrétneho notára, aby vo veci konal. Notár je napojený na centrálny informačný systém notárskej komory. V tej dedickej agende s tým, že koná ako súd, že jeho úkony sa považujú za úkony súdu, má podstatne rozšírený prístup k informáciám. Či sa to už týka registru obyvateľstva, kde je možné zistiť príbuzenský vzťah, okruh dedičov, ako aj ďalšie registre. To je napríklad register nehnuteľností, kde má tú pôsobnosť na celé územie Slovenskej republiky, čiže on nepotrebuje vedieť v tomto prípade, v ktorej obci má tie nehnuteľnosti, lebo lustruje v celom registri, v celej Slovenskej republike. Je dôležité pri upresnení dedičov povedať notárovi, že napríklad sú mená Helena, Elena, že mohla tá nebohá osoba mať niekde zápis aj Elena, alebo bola Helena, alebo naopak. Čiže toto notár nie je schopný vylustrovať, keď tento údaj nemá. Takisto hneď pri prvotnom zápise žiada o lustráciu všetkých bank, zároveň žiada o lustráciu všetkých exekúcií, ktoré sú vedené v registri exekúcií. Takisto lustruje register právnických osôb, čiže živnosti, obchodné registre, ďalej lustruje časti konkurzov. Čiže širokospektrálne alebo široké spektrum či už majetku, toho plusového alebo toho mínusového, tých pasív je schopný vylustrovať on sám. Samozrejme, čo sa týka tých napríklad bankových produktov, notár je schopný skúmať účty. Ak sú tam vedené vkladné knižky, tých bank na Slovensku je aj dosť, je veľmi dôležité, aby ten dedič povedal, ale ten náš príbuzný mal ešte vkladnú knižku, mal napríklad, podielové fondy, alebo mal nejaký iný bankový produkt ako účet a mal ho v tejto banke. Čo sa týka tých základných vecí, napríklad pri registri obyvateľa, ako sú príbuzní dedičia. Samozrejme, je to všetko informačný systém, kde môže dojsť k nejakému pochybeniu, aj sa to málo kedy, ale môže sa to z času na čas stať, že nespáruje, jednoducho povedané, všetky deti nebohého, ale dajú sa tam nejakým spôsobom následne dohľadať. Tie ďalšie informácie, ktoré notár nemá hneď sprvu, k informáciám sú napríklad zbrane. Tu
tu treba postupovať s takou osobitnou starostlivosťou, tie zbranie hlavne nikde nenosiť, nikomu nevolať, že poď mi pomôcť to naložiť do auta a podobne. Na toto tie orgány činné v trestnom konaní alebo jednoducho povedané príslušníci policajného zboru veľmi dobre vedia. Tam sa zavolá na 158, spíšu, že sa s tými dedičmi protokol o prevzatí zbraní a na základe toho protokolu sa prededia. A potom to je zase taká iná výnimka, alebo taká výnimka pri prepise tých zbraní, že platí lehota 7 pracovných dní od právoplatnosti uznesenia, dokedy sú to tí dedičia povinní prepísať na svoje mená. Takisto máme priame napojenie na dopravný inšpektorát, kde sme schopní vylustrovať osobné motorové vozidlá. Ak sú veci, ktoré sú mimo nejak tohto nášho elektronického sveta alebo týchto našich elektronických ilustrácií, je tam nevyhnutná tá súčinnosť tých dedičov. To znamená, že ak nebohý napríklad niekomu požičal peniažky alebo dlhoval peniažky na základe zmluvy medzi fyzickými osobami, tieto zmluvy nie sú v nejakých registroch, tieto zmluvy my nevieme nejakým spôsobom zistiť. Čo sa týka ilustrácií bankových účtov, tam je to už iné. Ako náhle notár požiada o ilustráciu banky, v podstate jej uvedie, že táto osoba, keď je ilustrovaná, je už nebohá a to je signál pre banku, ak banka dala úver, aby si prihlásila svoju pohľadávku. Taktiež vidí notár pri ilustrovaní v registri exekúcií, že či sú voči poručiteľovi vedené nejaké exekučné konania. Čo notár zistiť nevie, sú tie zmluvy medzi nebankovými subjektami alebo medzi fyzickými osobami. Veľakrát majú ľudia alebo dedičia doma motorové vozidlá, motorky, traktoríky alebo nejaké takéto veci, ktoré nie sú vedené na dopravnom inšpektoráte. To znamená, že nie, že tieto veci neexistujú, áno, patrili nebohému, len my ich nevieme dohľadať, lebo sú mimo toho elektronického sveta, keď to mám tak v jednoduchosti povedať. A tieto je tiež dôležité uviesť. Pri samotnej dedičskej konaní ten prvý úkon, kedy dedič sa stretne s notárom, alebo predbežné šetrenie o samotnom obsahu majetku a okruhu dedičov. Tu notár oboznámi toho dediča s listinami, ku ktorým sa dopracoval, čiže k obsahu majetku, ktorý zistil, a takisto k obsahu pasy. Jedna z najdôležitejších funkcií vlastne tejto lustrácie je lustrácia v registri závetov. To znamená, že ak poručiteľ spísal závet, či sa už bavíme o závete spísaného na štátnom notárstve alebo pred notárom, alebo spísaného napríklad vlastnou rukou, ale uloženého do registra závetov. Tento je okamžite dohľadateľný a tým sa nám mení potom aj okruh tých samotných účastníkov dedičského konania. Toto sú tie také prvotné úkony, čo notár robí v tom dedičstve. Spomenuli ste, že nevie notár dohľadať pohľadávky nebankových subjektov, ale existuje aj register nebankových pohľadávok. Napriek tomu je to tak? Ten register nebankových pohľadávok, čo existuje, my k nemu nemáme zriadený prístup, na základe ktorého by sme to mali potvrdené ako verejnou listinou. Všetky tieto registre, ktoré ja som vám povedal, sú na základe osobitných zmluv s bankami, s registrom obyvateľa. My máme všetky tieto informácie zaručené, potvrdené verejné listiny. O týchto údajov sa nepochybuje. Ten register nebankových subjektov, my to nevieme vyhodnotiť, lebo to je nejaký len informačný systém, ktorý nám môže odporučiť alebo pomôcť, ale nemáme ho napojený priamo cez náš systém, nemáme tam uzavretú zmluvu, že tieto údaje, ktoré by sme z neho my dostali, sú správne, pravdivé, úplné a záväzné. Nevieme, ako sa aktualizuje ten systém, nevieme, do akej miery je úplný, čiže nemáme my tie vedomosti. Môžeme sa spýtať účastníkov konania, že máme takúto vedomosť, alebo oni nám môžu povedať, že máme. Môžeme vykonať dožiadanie do tej nebankovej inštitúcie, že či naozaj tá zmluva, ktorá je v registri, tak platí. Aby ste mali predstavu aj ten register exekúcií, aj tam sa môže stať, že stále v registri
figuruje osoba ako dlžník, ale exekúcie boli masovo zastavované, keď došlo k exekúcii staršie ako 5 rokov, vydalo sa rozhodnutie, z nejakého dôvodu nedošlo k výmazu z toho registra, ale exekútor si neprihlási tú pohľadávku v takomto prípade, áno, do dedického konania, tak ono treba vychádzať tak, že môžeme to využívať len ako nejaký pomocný register, nemôžeme z neho vychádzať ako bez ďalších informácií, či už doloženia, prihlásenia pohľadávky alebo upresnenia dedičom, či sa jedná o tú zmluvu alebo nie. Týmto možno aj trošku apelujeme na tých poslucháčov, ktorých žiaľ sa toto môže niekedy týkať táto situácia, alebo žiaľ dedické konania sú súčasťou našich životov, že ak by boli účastní dedického konania a vedeli by o tom, že ten poručiteľ mal nejaký dlh, mal nejakú zmluvu uzavretú aj s nebankovou spoločnosťou, aby to povedal vlastne počas toho dedického konania, áno? No je to úplne dobrý začiatok. To, že poručiteľ mal nejakú zmluvu a dedič vie, že zmluvu mal, ale nevie z ktorého roku, nevie či bola celá pohľadávka splatená, alebo bola pohľadávka splatená z časti. Samozrejme, notár to vie to žiadať a vie potom niečo povedať, že áno, že tá nebanková spoločnosť nám odpísala, že zmluva bola uzavretá v takom roku pod takým číslom, pohľadávka z tejto zmluvy je celá splatená, ale zostala nesplatená časť v takej výške a nesplatnosť má uplynúť vtedy a podobne. Takže určite tieto upresnené informácie urobia to, že to uznesenie o dedičstve bude najkomplexnejšie vydané, ako je možné. Ďakujeme pekne za toto priblíženie. Každopádne tiež si dovolím trošku apelovať hlavne na tých dedičov, ktorí to dedičstvo aj nadobudli, že v prípade, ak dedickým konaním nadobudli nejaké dlhy po poručiteľovi a nevedia, či nie sú premočané, alebo či tie nároky tých veriteľov sú oprávnené, tak nech sa obrátia napríklad aj na naše združenie alebo na nejakého advokáta v mieste bydliska, pretože naozaj je dôležité potom posúdiť z hľadiska aj iných právnych predpisov už tie samotné nároky. Čiže nehovoríme už o tom, čo teda samotný ten notár počas dedického konania musí robiť, aké úkony, aj že ich teda zapíše do toho súpisu, do toho uznesenia o dedičstve, ale už hovoríme o tom ako keby ďalšom kroku, že je dobré, keď si to tí dediči dajú skontrolovať, ako to vlastne naozaj je, či to je potrebné splácať alebo nie. Aby sa im nestalo hlavne kvôli tomu, aby, keby to bolo potrebné aj splácať, aby to zbytočne nešlo do exekučných konaní. To je veľmi dôležité, aby ich to nepostihovalo ďalej. Hovoríme tu o tých príbuzných, ktorí môžu nejaké dedičstvo nadobudnúť, ale aj nemusia. A teda hovoríme podľa právnych predpisov o dedických skupinách, ktoré teda môžu byť rôzne a tých dedičov tiež môže byť viac, avšak to nemusí znamenať, že každý z nich to dedičstvo v nejakom podiele aj nadobudne. O čom môže závisieť, či nejaký dedič to dedičstvo aj nadobudne? Tak to by som rozdelil do niekoľkých kategórií od toho, či dedičstvo nadobudne, alebo osoba, ktorej svedčí dedičské právo, či bude dediť, závisí v prvom rade, najjednoduchšie povedané, od jej vôle, či vôbec chce. Či vôbec chce, by som rozdelil zás do takej kategórie, môže dedičstvo odmietnúť, tomu sa ešte budeme osobitne venovať, alebo môže uzavrieť dedičskú dohodu, že prenecháva jeho dedický podiel v prospech iného dediča. Toto sa stáva v praxi asi najčastejšie. Ďalšou variantou je, že osoba, ktorej svedčí dedické právo, je nespôsobilou osobou, čiže je nespôsobilý dedič. V takomto prípade je priamo zo zákona vylúčená byť dedičom. V jednoduchosti, keď si to predstavíte, je to osoba, ktorá spáchala trestný čin voči poručiteľovi, alebo ktorá sa zachovala zavrhnutia hodným spôsobom voči poručiteľovej poslednej vôli, napríklad zničila závet. Keď si to tak v jednoduchosti zobrazíte. Ak nedojde k dohode dedičov,
a súd, čiže v tomto prípade notár vysporiadáva dedičov podľa dedických podielov, musí prihľadnúť aj na započítanie. A to znamená, že ak sa bavíme teraz o napríklad deťoch, ak niektoré z detí dostalo za života darom od poručiteľa nejakú hodnotu majetku, tak táto sa pripočítava na jeho dedický podiel. To znamená, že ak dostal vyššiu hodnotu tento dedič, ako mu pripadá v dedičstve, vykoná sa započítanie na jeho dedický podiel a nebude dedičom. To sú také akože najzákladnejšie spôsoby, kedy osobe to dedické právo svedčí, ale nededí, a potom osobitne máme upravenú formu závetu, kde sa sám poručiteľ môže rozhodnúť, kto po ňom bude dedičom. Ak sa bavíme pri tej forme závetu, a tak ako ste povedali, tých dedických skupín je viac, tá najzákladnejšia je prvá, tam sú potomkovia poručiteľa. Tu má poručiteľ, alebo v tomto prípade ešte len závetca, obmedzené možnosti, kedy vynechá z dedenia svoje deti, lebo im svedčí tzv. Neopomenuteľný diel. To znamená, ak sa bavíme pri maloletých potomkoch, musia dostať toľko, koľko činí výška jeho dedického podielu. Ak sa bavíme o plnoletých potomkoch, tak tam musia dostať títo dedičia polovicu ich zákonného podielu a s tou druhou polovicou môže ten závetca nakladať ako chce. Samozrejme, ak sú tu splnené dôvody vydedenia, tak môže závetca svojich potomkov vydediť a toto vydedenie dokonca môže vzťahovať aj na ich potomkov. Čiže ako keby vydedil celú tú vetvu. V takomto prípade, aj keď na začiatku dedického konania svedčí to dedické právo v prospech potomka poručiteľa, máme tu závet, v ktorom z nejakého dôvodu môže byť napríklad vydedený, alebo mu nebolo vetované v závete nič. To, komu svedčí dedické právo a kto reálne dedičstvo nadobudne, sú dve rôzne veci. Ďalší prípad je, kedy musí dojsť povedané v kompromisu, keď súd, v tomto prípade notár, vyporiadáva nehnuteľnosti, predmetom ktorých je poľnohospodársky pôdny fond. Máme tu zákon 180 z roku 1995. Ten nám jasne hovorí, že nemôžu nám vzniknúť podiely alebo výmery v pozemkoch menšie ako 3000 metrov pri poľnohospodárskom pôdne fonde a pri lesných pozemkoch menšie ako 5000 metrov štvorcových. A keď nie je možné uzavrieť dedickú dohodu, notár musí skúmať, že u koho sú najlepšie splnené predpoklady na obhospodarovanie týchto pozemkov a tento pozemok určí konkrétnemu dedičovi, aby neporušil zákon, jednoducho povedané odrobení poľnohospodárskeho pôdneho fondu. Či už sa tam potom zriadi nejaký spôsob výplatku alebo záložné právo v prospech ostatných dedičov. Tých možností je tam viacej, ale toto sú také, by som povedal, najčastejšie veci, alebo kedy ten, ktorému svedčí dedické právo, nemusí byť. Týmto sa končí prvá časť rozhovoru na tému dedické konanie a dlhy poručiteľa. V rozhovore s notárom Mariánom Jurinom budeme pokračovať už o 2 týždne v stredu. Okrem iných cenných informácií sa v ňom dozviete aj to, akým majetkom zodpovedá dedič za dlhy, ktoré v dedičstve nadobudol, kedy je možné dedické konanie zastaviť, či sa môžu dediči na rozdelení majetku po poručiteľovi aj dohodnúť a čo všetko je možné vyčítať z uznesenia o dedičstve. Aby vám už žiadny nový podcast neunikol, nezabudnite dať odber nášho kanála.